Ignoroval si príkazy riaditeľa. Dávaš mi padáka? Kým som vo firme ja, nič také sa diať nebude. Paula, preber sa, však rob niečo. Tých pár šušňov, čo zarobíš, ti bude na nič, keď ťa porazí. Odškodnenie je to najmenej, čo môžeme pre toho chlapca urobiť. Michalovi nezostane vôbec nič, toto chcete? Ešte o tom neviem. Ale keď jej to poviem, tak ju už nikdy neuvidím. Paula, chcel som ti povedať, že... Nový rodinný seriál Chlapi neplačú. Dnes o 17.50 na Markíze.